Ahojte, dnes si poďme povedať niečo o elastíne. Elastín je bielkovina, ktorá sa nachádza v spojivových tkanivách. Je zodpovedná za elasticitu a pružnosť tkanív. Ako veľmi dobre viete, elastín spolu s kolagénom je súčasťou pokožky. Elastín je zodpovedný za to, že pokiaľ pokožku natiahnete, tak pokožka nie je ochabnutá, ale je schopná vrátiť sa do svojho pôvodného stavu. Prečo je elastín dôležitý? Elastín je veľmi dôležitý, pretože zabezpečuje elasticitu a pružnosť pokožky, takisto zabezpečuje elasticitu pľúc, elasticitu ciev, cievnych stien, takisto zabezpečuje elasticitu a pružnosť väzov a šliach. Takže kde sa všade nachádza? Ako som už spomínala, nachádza sa v pokožke, nachádza sa v pľúcach, nachádza sa v stenách ciev, nachádza sa v spojivových tkanivách väzov, ako sú väzy, kĺby a šľachy. Ako funguje? Ako som už spomínala, elastín funguje ako taká guma. To znamená, že keď gumu natiahnete, elastín je schopný sa vrátiť do svojho pôvodného stavu. Lenže, ako dobre viete, produkcia elastínu sa po 25 rokoch znižuje a na rozdiel od kolagénu, elastín sa neobnovuje. A preto je veľmi dôležité ho dodávať vo forme výživových doplnkov. Napríklad u nás nájdete najnovšiu radu, volá sa Swedish Collagen Gold. Je to rada, ktorá obsahuje kombináciu kolagénu, 15 000 mg kolagénu, kyseliny hyaluronovej a elastínu. Túto radu nájdete na stránke www.kingre.sk a www.hyaluron.sk. Ahojte.